Každá obec v našich horách má svoj výhľadový kopec, vrch alebo skalu, z ktorej ju vidieť ako na dlani. Lazovité mestá Podpoľania ich majú na skalách Poľany, zliezajúcich ku Zvolenskej kotline. Výhľadové skaly Hriňovej sú nad Lazmi Pivnička, v závere južnej rázcochy Poľany na Javorinke. Po príchode do Hriňovej najprv vyťažujeme verejné WC. Hej, a zmesíme sa. Ale to nás filmuje zase. No hajkík. A teďka mi je to ešte aj vyznačené, vyhliadka dokonce je tam aj vyznačená. Od roku 2017 vedie z Hriňovej nová turistická značka k vodopádu Bystré. Ráno je mrazivé, ale po dlhšej dobe opäť slnečné. Prvým kopcom nad centrom Hriňovej je Klopotovo. Od roku 2009 tu má aj Hriňová svoju kalváriu. Aj hriňovské lazy idú s dobou. Dobrý pocit. Cieľ máme priamo pred sebou a odtiaľ to vyzerá veľmi nenápadne. Značka cez Podpoľanie nevedie priamo, ale kľukatí sa hriňovskými lazmi. K Javorinke sa blížime z inej strany. Na slávnych terasových políčkach sa hospodári už pomenej. Raticov vrch. Zatiaľ sa držíme značky. Ukážka krásnych podpolianských krížov v časti Pivnička. Až sem zachádza miestny autobus z centra mesta. Tu už značku opúšťame. Výhľadovou je aj Malčeková skala. Ako stúpame, výhľady sa otvárajú aj nám. Závan tradície. To sú už svahy Javorinky. Je tu krásny borovičkový sad. Black
odhaľuje sa stavebný materiál Poľany. Skalný stupeň tvoria vulkanity druhej andezitovej fázy stratovulkánu Poľana. Napriek nenápadnej veľkosti pôsobí imponujúcim dojmom. Andezit má až bridličnatú odlučnosť. Miestni nazývajú bralo kešovka. My máme v Kešeni ďalší bohovský výhľad. Panoramatický výhľad Javorinka. Aj bez rozhľadne. Z vrcholu sú aj ďaleké výhľady. Klenovský vepor a Kráľová hoľa. Pretrčajú sa aj Tatranské Končiare. Každý vrchol si žiada čo? Vrcholovú. Ideme. Fúkanú. Melichová skala. Odhaľuje sa nám zo západných brál Dolnej Javorinky. Čo to? Aha, už ideme všetci. Mrazový zrub. Mrazený zrub. Je, to je dobré. To je pekné? Áno. Je to rovná skala. Ideálne skaly na pózovanie. Víš, čo to asi nie? Ten malý top tam dolu. Môže byť, že to je. Víš, taký jeho vnúčik. Alebo pravnúčik. Divoká krása sopečných brál. Sme uveličení. Videla tak pekne tie šišky ako odtiaľ. Nemám pocit, že ich viac vidno proti tomu pozadiu, Dani. Hrebeň Javorinky bol pastierskou oblasťou
a nachádza sa tu množstvo starých pastierských kolíb a senníkov. Drevené sú v žalostnom stave, murované ako tak prežívajú. Hľadáme tú, ktorú upravili na útulňu. Tak to nie je ono. Ale poďme pozrieť. To je ona. Nachádza sa na nádhernom výhľadovom mieste. Netoč, iba posun. Je to ono. Netoč, iba posun. Zákaz, fajči, chcel hubík, ty to je správny. Ďakujeme. Takže váš vyplný dotazník a nechaj ho tu. Ďakujem. To niečo malo byť? A keď zmoknú, sa usúšiť. Ale dobre. Hodám žbár, je tu super. Dcéra Danielka, ocko Tomáško a maminka Danka. No vidíš, no vstúpili na zastávke Hriňovej. Potom sme išli cez lesy a reku, však určite ideme dobre, nešli sme. Zvláte sa trošku. No vie, kde je to ten psychopatový? Nemekne, bezpečka. Toto je tá poručka, taká chlážiť. Taká, také bučka. Deka je tam? Nie, taká. Nie, ale... Čo? Ja ešte. Potešili sme sa útulňou i výhľadmi. Bykovo. Sihlianska planina. Vzrušujúca lavička. Kolíbu z roku 1953 upravili na útulňu v roku 2015 a patrí k tým s najkrajšou polohou. Od východu sa zaťahuje. Bola to v podstate naša prvá zimná turistika tejto zimy. Slnko je už za zenitom. Aj keď oblaky sú ešte ďaleko, náhlíme sa späť do Hriňovej. Zatiahne sa rýchlo. Kešovka. Späť sa už nekľukatíme po značke, ale postupujeme priamo k centru popri kaplnke u Cipkárov cez dolnú riečku a Klopotovo. Bolo to prekvapujúco pekné. Výsledná drobná.